Позвольте мне приветствовать вас на поводе места с Болем при приложенности славностного приятия Витяза Бостонского маратона в категории 70-74 роков пана Яна Азуху, приматорку места с Болем. Позвольте мне также приветствовать самостную приматорку места с Болем, пани Лену Балковичеву, заступающую предностку местского уряда пани Анну Мазанову, ну а напокон Витяза маратона, шестранного спортовца, с Боленчана Яна Азуху. Toto stretnutie začne takou krátučkou slávnostnou časťou, no a po nej potom si môžeme pozrieť prezentáciu fotiek a bude priestor pre vaše otázky. Poprosím pani primátorku, aby sa ujala slova. No, vážený pán Hazucha, ja žijem vo Zvolene 39 rokov, 32, a som vás celý ten čas aj videla, ako beháte po celom meste, takže a po okolí Zvolena, vždy, keď som bola niekde na výlete s deťmi, tak som vás videla, behala a úprimne som obdivovala vašu vytrvalosť. A keď som sa tento rok dozvedela, že aký významný úspech ste dosiahli na Bostonskom maratóne, mala som z toho obrovskú radosť, lebo myslím si, že toto je ukážka takej prirodzenej reprezentácie mesta, síce aj seba samého, ale aj najmä mesta. My ako Zvolenčania si to veľmi ceníme, pretože je to veľmi významný úspech, ktorý ste dosiahli. A je to vďaka vášmu teda celoživotnému úsiliu, ktorému ste sa venovali. A ja by som sa vám chcela poďakovať za to, že ako dobre reprezentujete, ako významne reprezentujete Zvolen vo svete. A zároveň si myslím, že tento úspech by nemal ostať bez povšimnutia a najmä by sme chceli to oceniť a ja určite budem iniciovať to, aby ste sa stali športovcom roka 2015. Pre mňa vo vašom veku je to neskutočný výkon a ja by som bola veľmi šťastná, keby verejnosť vnímala tieto úspechy. Totiž to je ukážka toho, ako sa život dá naplno žiť do veľmi neskorého veku, ešte do 90-ky máte dosť ďaleko. Bol by som rád. A neviem, či existuje kategória nad 80 rokov, nad 80... Nad 80 je posledná, ale už nad 80 a do nekonečna. Takže pán Zucha, tak sa dohodneme, keď povedete na tú nad 80, tak vám zaplatíme štartovné. To mi aj syncu, že ak sa dožijem 100 rokov, tak je potom sa vám o mňa bude starať. No, ale aby teda to bolo, aby to nebolo len na tých 80, tak nám dovolte takýmto šekom vám refundovať štartovné na Bostonskom maratóne, aby ste mali ešte ďalšiu motiváciu do ďalších maratónov. Nech sa vám darí. A ešte mi dovolte taký... Ďakujem, pekne. Odovzdať vám taký ďakovný. Je to prvýkrát, asi čo dostávam. Prejavím na môj behanie. Ale no, práve preto si myslíme, že vás musíme namotivovať, lebo sa vám to veľmi páči. No a takýto ďakovný list za to, že reprezentujete mesto Zvolen. Veľmi si to ceníme naozaj. A ja vám ďakujem a blahoželám. A želám vám veľa zdravia, aby vám to bolo vydržalo. Ďakujem pekne. Nech sa páči. A budem zdravý, tak budem pokračovať. Nech sa páči.